Ak tvoje telo bojuje každý mesiac, možno sa neunavilo chorobou, ale životom. Nádcha, kašel, angína, herpes, stále dokola to isté. Tvoje telo nie je slabé, je len vyčerpané. Imunitný systém nepadá len tak, padá, keď žiješ v neustálom strese, v tlaku alebo v napätí. Keď dýcháš plitko, spíš zle a cítiš sa odpojený od samého seba. Imunita nie je len o vitamínoch, je o rovnováhe. Ak je nervový stres, ako je nervový systém v strese, telo vypína obranu a choroby si nájdu cestu. Až 80% imunity sa riadi cez dýchanie, spánok a schopnosť uvoľniť sa. Nie cez tabletky, ale cez vedomý reštart. Vo večerných cvičeniach metodiky Kód víťazov zapíname imunitu cez dých, kyslík a hlboké uvoľnenie tela. Tvoje telo vie, ako sa uzdraviť, len musíš vytvoriť podmienky. Tak teda sa pridaj k nám ešte dnes. Začni dýchať tak, aby si konečne prestal byť chorý. Stačí, keď si otvoríš stránku, ktorú budeš mať dole, tibormichalko.com a nájdeš večerné dýchanie a Kód víťazov. Som Tibor Michalko a som autor tejto metódy. Krásny deň všetkým.